Aby som si zabezpečila väčšie pohodlie v spodnej časti tela, kúpila som si 6 párov naraz. Ak ste tiež takí, nenoste bežnú spodnú bielizeň. Vyskúšajte tieto nohavičky 3 v prvý. Spodná bielizeň, tvarujúca bielizeň a protišmiková podložka. Konečne sa s tým pustili aj návrháky. Tento nový dizajn skutočne rozumie ženám. Širšia a hrubšia oblasť rozkroku. A je vyrobený z antibakteriálnej látky triedy 10A. Keby som vedela, že existuje taká roztomilá tvarujúca bielizeň, po pôrode by som nevyzerala tak zle. Tie chumáče tuku z nohavičiek boli také škaredé. Vidíš, rozdiel medzi ich nosením a nenosením je obrovský. Tvoje brucho vyzeralo také veľké, keď si vážila 45 kg. Vymenila som si spodnú bielizeň. Teraz je to hrozné. Bože môj. Čo máš na sebe? Dovoľ mi to povedať ti. Sú to tieto nohavičky s vysokým pásom na kontrolu brúška. Prečo mám pri 40 kg také okrúhle brucho? Zabudol som si prezliecť spodnú bielizeň. Funguje to? Bože môj. Čo má na sebe? Vysokopásmové tvarujúce spodné prádlo. Špinavé bežné spodné prádlo. Len ho vyhoďte. Ale moje, ak sa zašpiní. Môžete mi ho dať do úst. Žiadny problém.